42-ročný Hakan zavolal na istanbulskú zubnú kliniku s tým, že trpí neznesiteľnými bolestiami a požiadal o bezodkladné ošetrenie. Hovor prijal Cemal Haslan, ktorý mužovi ponúkol zákrok ešte v ten večer. Keď Hakan dorazil na kliniku, privítal ho osobne pán Haslan s tým, že sa mu dostane špičkovej starostlivosti, keďže je vychýreným zubárom a navyše prednáša na stomatologickej univerzite. Haslan Hakanovi po prehliadke oznámil, že mu musí vytrhnúť 4 predné zuby, čo aj urobil a vypýtal si za to 300 eur. Na druhý deň sa opuchnutý Hakan na kliniku vrátil a objavil tam pána doktora Haslana s mopom. Napokon vysvetlo, že pán Haslan je obyčajný upratovač a na doktora sa hral z dlhej chvíle. Súd ho odsúdil na 2,5 roka. Počúvajte, ja len krátko k tomu, vy sa už potom rozbehnite. Podľa mňa tomuto pánovi Hakanovi niekto dávno predtým už vytrhol aj zub múdrosti. Aj upratovači môžu byť liečiteľi. A však dnes je liečiteľ všade plno. V jednej dedine v Koladove bola taká babka, liečiteľka, ktorá bola zároveň aj vedela predpovedať budúcnosť. Ja som chcela vedieť, čo ma čaká. A ona sa na mňa pozrela a povedala, no dievča, ty si zdravo. Keď sa budeš pekne modliť, dožiješ sa pekného veku, možno i 50-ky. Vlastne mala pravdu. Mala pravdu. Vytrhnúť 4 zdravé zuby, no to je dosť surové. Na druhej strane, ale mal ten Hakan šťastie, že mal problém so zubami a že nemal trebárs urologický problém, no. Nie? Hoci na druhej strane aj to by malo výhodu, lebo keby mal urologický problém, tak ten doktor by mu nemohol vytrhnúť nič zdravého 4-krát, nie? Ja, títo zubári, ja ich považujem za diabolských bratov a sestry zúbkových víl, ale ja si pamätám, ja som zažil podobnú traumu ako tento Hakan, však ako my, čo sme akože už zažili ešte socialistické zubárstvo, tak ja si pamätám, že my sme na základnej škole počas hodiny vošli dvaja cudzí ľudia s lístočkom, kde mali napísané mená nás akože žiakov a povie, že Satmári, hudák, idete so nami. A nás odviedli na Hajdukovú, na stomatológiu a tam si nejakí akože títo začínajúci zubári, študenti cvičili svoje schopnosti na našich panenských zúbkoch a naozaj akože mne tam urobili neviem čo všetko a najhoršie je, že ja som niektorých spolužiakov potom už ani nikdy nevidel. Som myslel, že už nikdy nepohryzol. Ja som mala známeho zubára, ku ktorému som teda chodívala a on pravidelne fajčil počas teda ordinácie, tak mu vysela na spodnej pere cigareta, mal obidve ruky zamestnané a popol mi kvapkal rovno na jazyk. A keď to zasičalo, tak mi len povedal, vyplachni si. No ale mne moja mama odjakživa hovorila, že Miško, chceš mať biele zuby, čisti si to popolom z cigarety. Áno. Vážne? Áno. Aha. Nefunguje. Nezabral. Asi ma nemala rada, alebo čo moja vlastná mama. Že to platí aj na umele, som prekvapený. Ja som si pri tomto spomenul na svojho starého otca, on roky sa robil v pozemných stavbách a oni mali takého závodného zubára a k nemu museli chodiť raz za rok na takúto preventívnu prehliadku a dedo rozprával, že tam raz bol a ten zubár sa mu tam teda špláchal tých zubov, kúkal, zapisoval si a potom, jak to skončil, tak krúti hlavou a hovorí, že človeče, počúvajte ma, však ja som o 10 rokov starší od vás a ja mám zuby v lepšom stave ako vy. A dedo sa na ňu pozeral a hovorí, že asi máte lepšieho zubára.